Zdravím všetkých divákov, nachádzame sa na Pezinskej Babe, na legendárnej trati. Počasie nám nehrá do karát, takže tento víkend, ak zostane takéto počasie, tak nemáme nejaké vysoké ambície, lebo s tou formulou na vode proste to proti tým rally a štvorkolkovým autám nedá sa. Ciele v takomto počasí hlavne dojsť do cieľa celý. Dobré ránko, tak sme na Babe, je nedeľa, včerajší deň bol taký divný, celý deň prehánky lialo, hneď v prvej jazde sme dostali defekt na predné pravé koleso, to sme spravili. Druhá ostrá jazda, aj ten čas už bol oveľa lepší, ale tým, že ten prvý tréning nám kvázi odpadol, lebo sme vyšli hore úplne pomaly na defekte. Gumy mokré máme veľmi staré, lebo nie sú vyrobené nové mokré gumy. Tak sme vlastne bojovali s tým, čo máme a OK, za nás spokojnosť, samozrejme mohlo to byť lepšie, ale dneska je sucho, uvidíme, dokedy to vydrží. Suché gumy máme čisto nové, takže ideme do toho.